trošku lepšie alebo novšie, pretože tu som na serveri, čiže ak chcete server, tak kľudne sa pripojte, link vám nechám v popisku. A podľa mňa sa môžeme vrhnúť na to. Ak by ste ešte nevedeli, robíme Minecraftový server a hra bude čoskoro už hotová, čiže ja už by som aj čakal. Ale lepšie povedané, poďme sa na to vrhnúť. OK, čiže si pôjdeme asi dať čo dať. Poďme nájsť, no, takto. Plány mám jednoduché. Urobíme si tú farmu. Akože farmu, hej. Zvieratá a tak. Ale na to budeme potrebovať najprv motiku, čiže si to asi ideme vykraftiť. Už motiku tu máme. Nádherná motika, poď sem. No, a farmu by som chcel robiť jednoduchú. Ešte si domu dorobíme. Ešte sme si k tomu spravili aj takúto nádhernú lopatku. No, poďme začať stavať. OK, farmu tu máme prichystanú a poďme si najprv robiť kyblík, čiže ešte toto rýchlo to robím. Kyblíček, vedro, teraz dajeme vodu, ale ešte budeme musieť vykopať na vodu. OK, na vodu už máme vykopané a teraz si poďme zobrať vodu. OK, toto by... OK, prvú stranu máme hotovú. Teraz ideme na tú druhú. OK, máme aj druhú. Teraz len dá čo zasadiť. Čiže prvé, čo budeme sadiť, bude semienka pšenice, čiže pšenicu. Ale na to by sme potrebovali viacej veci. Čiže budeme teraz chvíľočku dať... Dobre, máme? A však počujete. OK, čiže som späť. A máme tu... Už to sadíme. Wow, došli mi. No nič. Ideme ďalej ťažiť. Mám ich 5, čiže to mi asi vyjde jedna rada už. Ináč budeme si musieť dávať pozor na jedlo, pretože tu je ťažké zohnať jedlo. Budeme tu mať aj bambus. Asi si dám bambus, ale to bude asi v ďalšom videu. Do prčic. To video by mohlo vyjsť aj niekedy zajtra. Toto už kvázi dneska vydám. Okolo tej 8. No ešte budem musieť niečo dať tomu. Alebo neviem čo mám dať tomuto. Dobre, zoberiem si pár semienok. OK, teraz mám aj kúsok šťastie. Kvetine, to si nechám to. To okrem nepotrebujem. Sorry za ten zvuk pozadí, bohužiaľ. V tomto videu by som aj vám chcel ukázať, ako sa dostane na tento server. Kvázi nie je to ťažké. Wow, umrem od hangru asi. Dobre, musím si dať hangar.
No nie, že hunger si musím dať, ale musím si doplniť jedlo. Prčic. Dobre, poďme spať. No nič, musím aj spať, pretože to budem mať. Česku mám tak. Toto bude samozrejme, že zablurované mená, pretože to musíte vedieť. Tie sú skôr také nepotrebné. Vykraftím si bone meal. Máme sheep, to je v pohode. Toto asi som... áno, už som stihol nájsť aj diamanty, to som mal veľké šťastie. Železný krompac si tu nechám pre istotu. Aj uhlie. Uhlie predávam za čo to je? Nenapadne ma, no to je jedno. Tí, ktorí budete na serveri, tak vám len chcem povedať, že uhlie bude sa predávať za dosť veľa. Ja akorát predávam uhlie, už som sa dohodol s ten, kto vlastní server, že mám to povolenie, že to môžem predávať. Irony budú stať vlastne takto. Za uhlie, za stack uhlia si prosím 4 irony. Amerika Marine, nerobca to na frajera. Opa. Muktops nepotrebujem. OK. Prčic. OK, mám ich tu 12. To by nám... Hej, to nám vyšlo. To si to odložím sem asi, takto, to si tu nechám. Asi sú to vykopem toto, takto, že sa to bude dať prejsť. Pretože to je strašne otravné. OK, farmu by sme mali, a už aj si ideme urobiť chleba. Mám tu 2 chleba, to je v pohode. Jedlo, ešte raz chcem povedať, že jedlo sa tu zháňa ťažko, čiže budeme predávať taktiež, lebo jedlo sa tu zháňa veľmi ťažko, to je jedna z vecí, ktoré som vám chcel povedať. Teraz by sme sa mohli vrhnúť na moby, čiže im tu robíme asi nejakú ohradu. A pýtať sa, ako keď máš malý domček? No, je tu veľká príroda, čiže asi ľahko. A ešte jedna vec. Nemám to s čím urobiť, čiže si idem vykraftiť veci. Na jednu menšiu ohradu. Ohradu si spravíme toto. Tak nám to bude asi stačiť, myslím. No, toto bude v pohode. No, to ešte z niečom a nám to trošku to začne. Počkaj, ja nemám ono sekeru, ale nevadí. Vyťažím to takto.
Teraz toto, aha, dobre, teraz naopak. Dobre. Teraz už sem iba zvieratá doniesť. A zabudol som, ako sa robí lano, čiže asi som kúpiť. Prečo akorát u mňa vo videu? Lano. Počkaj, neviem, jak sa to volalo. Vôdzka. Fú, toto neviem, odkiaľ zoberiem. OK, čiže... ľahko, ale asi v ďalšom videu to tam už budem mať. Čiže ďakujem, že ste sledovali toto video a dúfam, že sa vidíme aj na budúce, že ma nevyhodia zo servera, a to dúfam, že nie. Takže to je asi všetko. Ďakujem, že ste sledovali toto video a vidíme sa pri ďalšom. Tak, čauko!